Čaute, volám sa Fero Fodor, pochádzam z Nových Zámkov, kde trénujem u svojho otca v klube ITAO a tu v Bratislave v Octagon Fighting Academy. Mám 24 rokov, medzi moje záľuby patria bojové umenia, ktorým sa venujem od malička. Aký je tvoj športový cieľ? Športový cieľ dotiahnuť to, čo najďalej. Nemám nejaké ciele, proste držať sa toho, lebo myslím si, že je to taká cesta životom a nemám nejaké konkrétne ciele. Aké sú tvoje najbližšie zápasy? Budem mať s Ďatelinkom na Game Fight Night 6. decembra, kam by som vás chcel pozvať touto cestou, príďte ma podporiť. Aký je tvoj najpamätnejší zápas? Moja jediná prehra, ktorá mi dala zároveň najviac a stala sa v mojom domácom meste v Nových Zámkoch. Aké sú tvoje záujmy mimo ringu? V podstate žiadne, celý môj deň zaplňa tréning, trénovanie a to je moje hobby a zároveň aj taká cesta životom. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Asi všetko, keďže som na diete, takže toto je asi veľmi nesprávna otázka, takže v podstate zjem všetko. Aký je tvoj obľúbený cieľ? Nemám obľúbený. Chcel by si niekomu poďakovať? Chcel som poďakovať každému, ktorý stojí pri mňa a ktorý mi držia palce, svojim sparring partnerom a každý, ktorý sa zúčastňuje na mojej príprave. Ďakujem.